Ahojte, sledujete recenziu na čínsku elektrickú kolobežku Laotie ES10. Laotie znamená v čínskom slangu niečo na štýl brácho, kámo alebo nejaké veľmi podobné slovíčko tomuto, takže táto značka je celkom má možno že zaujímavý podtón v tomto, tak to len na úvod tejto recenzie. Laotie ES10 je čínska elektrická kolobežka, ktorá prišla z Banggoodoo, z európskeho skladu Banggoodoo za nejakých 5 až 10, v mojom prípade to bolo 10 pracovných dní od objednania. Čo je veľmi super, pretože v inom slova zmysle by som musel čakať z čínskeho skladu nejakých približne 50 až možno až 60 dní, ale našťastie je to bez colných poplatkov. V prvom rade je táto elektrická kolobežka vybavená dvoma elektrickými motormi, každý o výkone 1000 W. Vo vnútri máme 23,4 Ah batériu. A potom tu máme ešte už klasické veci pri kolobežkách, a to je vlastne predné svietenie a zadné svietenie. Kolobežka je takisto vybavená zadným pružením a predným pružením. V podstate je to pružinové pruženie, ktoré je aj dobré, aj zlé podľa toho, na akom teréne budeme. Ale o tom neskôr. Keď kúpite túto elektrickú kolobežku Laotie ES10, pred prvou jazdou je potrebné robiť niekoľko úkonov. Tie úkony od unboxingu až po nejaké otvárania dekla som vysvetľoval v predchádzajúcom videu o Laotie, takže kľudne sa pozrite hore na to video o unboxingu a o tom, čo všetko je potrebné urobiť pred prvou jazdou. Je to pár maličkostí, ktoré sú fajn, ak ich urobíte. Poďme si niečo povedať o ovládaní Laotie ES10. V prvom rade to má hydraulické brzdy, toto je zadná hydraulická brzda a predná hydraulická brzda. Odporúčam vám ich túto nastaviť, kedy má zaberať. Cez imbusovým kľúčom si to viete pekne nastaviť, aby vám zaberala podľa potreby. Kolobežka je vybavená vlastne kľúčom, dvojicou kľúčov, kde túto na displeji vidíme stav voltmetra, ktorý nám v podstate ukazuje stav batérie. Pri plnom nabití je to približne 58 V, pri vybíjať by sa mala pri 43 V. Toto je svietenie, to svietenie nesvieti hneď, musí byť zapnutý displej až potom. Teraz to síce človek neuvidí, tuto máme trubu, tá je veľmi silná. Na druhej strane máme už klasiku pri dvojmotorových elektrických kolobežkách z Číny, zapínanie predného zadného kolesa, respektíve buď oboch alebo iba zadného. Tuto máme Eco Turbo režim, ktorý nám dá potrebnú rýchlosť, ktorú potrebujeme. Tuto máme už klasický displej, ktorý nám ukazuje, tu si prepíname módy a dvojitým stlačením sa vieme dostať do širších nastavení. Toto, čo tu je, takto poškriavené, to je fólia. Tu ešte dole nedávam. Takisto toto je pohon a toto máme prednú brzdu. Čo sa týka riadidiel, riadidlá sú sklapacie, tie teraz nebudem sklapať. To je možno, že jedna nevýhoda pri tejto elektrickej kolobežke, pretože nemá tu žiaden predstavec. A toto je maximum. Čo to ide dať hore. Ja som bol trošičku skeptický v tom, že či sa práve tento spôsob sklápania nebude časom kmitať, bude mať vôľu, ale zatiaľ to vôľu nemá, mám najazdených približne 200 km, tak mohlo by to byť lepšie ako pri iných kolobežkách, ale asi by bolo lepšie nájsť práve túto tyč, ktorá je samostatná bez toho tečkového ukončenia, dať predstavec a dať na to lepšie a pevnejšie riadidlá. Tuto môže byť trošičku problém pri vyšších osobách. Ja mám približne 1,90 m aj s teniskami alebo s botami a je to trošku
je to trošičku horšie na ovládanie, pretože som veľmi nízko. Takže vysoký človek, pokiaľ nemá extrémne dlhé ruky, by mal zvážiť to, že či túto kolobežku kúpiť alebo nie. Istým riešením by mohlo byť to, čo som hovoril, že skúsiť kúpiť z Číny tyč, predstavec a riadidla. Vtedy by to mohlo byť o mnoho lepšie, čo sa týka riadenia, ale takúto tyč som ja osobne ešte nenašiel. Ak nájdete takúto tyč, niekde z Číny, prosím, napíšte do komentára odkaz, odkiaľ ste to kupovali alebo kde sa to dá pozháňať. Poďme si niečo povedať o jazdení. Ja som urobil samostatné video, kde som ukazoval rýchlosti a pomenoval som každý jeden stupeň, ako rýchlo to vie ísť a ako je ten plyn dobrý alebo zlý. Podľa mňa je to... Skúšam teraz už tretiu kolobežku od tejto spoločnosti a táto má najlepšie zrýchlenie, čo sa týka plynulosti, jemnosti. Netrhá to tak ako pri tej veľkej ES18, čo je podľa mňa veľmi super, pretože človek nemá ten pocit toho, že ho kopne dozadu a že musí nejako extrémne trhať s tým riadením. Za to veľký palec hore. Škoda, že to ES18 nemá. Neviem, či to je potrebné nejakým spôsobom naprogramovať, aby alebo vymeniť tento kontroler, teda tento displej za iný, aby to nemalo také trhavé riadenie. Ale odporúčam vám dať preč elektronickú brzdu, pretože je extrémne silná a zaberá až po 2 sekundách. Čiže najprv brzdíte hydraulickými brzdami a po 2 sekundách vás to ešte trhne dopredu tá elektronická brzda. Aj keď má to systém EABS, čiže to by malo nejako pozvoliť na to púšťať, ale je to veľmi nepríjemné. A dokonca v tých nastaveniach sú 2 úrovne tej elektronickej brzdy, ale obe tieto nastavenia sú veľmi prudké aj tak, takže ja som to vypol. A fungujem iba čisto na hydraulických brzdách, takisto ako aj na väčšej ES18 a som s tým úplne v pohode a vôbec mi tá elektronická brzda nechýba. Ale hovorím, každý si to už musí sám zvlášť nastaviť. Povedal by som možno, že ešte jednu vec okolo pruženia. To pruženie vpredu, tieto pružiny sú fajn, ale sú veľmi tvrdé. V praxi to znamená to, že ak človek prechádza po tvrdšom teréne, tak urobí to taký nepríjemný zvuk a nepríjemne to buchne. Ale ak budete jazdiť po asfalte, tak by to nemal byť problém. Tak, povedal by som, že táto kolobežka nie je veľmi stávaná do nejakého väčšieho terénu, pretože to pruženie je dosť tvrdé a je dosť pravdepodobné, že sa vám to nebude môcť príjemne na tom jazdiť, keď pôjdete po nejakom štrku alebo nejakých kameňoch a tak ďalej. Má to síce offroadové kolesá, ale aj tak si nemyslím, že tá kolobežka nejako extrémne stávaná. To zadné pruženie je ešte fajn. Dá sa tiež trošičku ešte nastaviť, ale to vpredu, tá štvorica pružín je veľmi diskutabilná, čo sa týka tohto. Poď ku mne. No, choď. Tak, pomaličky, pekne.
Dobre. Poďme si niečo povedať o tých dobrých vlastnostiach tejto kolobežky. Mne veľmi vyhovuje to, že je to dvojmotor. Vyjde to takmer každý kopec, respektíve určite každý kopec, len tam treba mať nastavený minimálne druhý stupeň z troch. Či už je to Eco alebo Turbo. Za to palec hore. Veľmi sa mi páčia motory, že sú takisto ako pri ES18. Je tam priestor medzi tým nábojom, kde je motor, a medzi kolesom, čiže aj to chladenie motora by malo byť lepšie ako pri kolesách, ktoré takúto možnosť nemajú. Takže ušetríme tým pádom káble, čo je veľká vec podľa mňa. Má to dušové pneumatiky 10-palcové, ale dajú sa rovnako dobre rozobrať ako má ES18, čiže ten náboj vonkajší sa dá, teda rafikový náboj sa dá rozdeliť, koleso vyzuť, teda gumu vyzuť a urobiť tú opravu, ktorú treba. Druhou dobrou vecou sú jazdné vlastnosti. A to myslím v tom slova zmysle, že rýchlosť je tam super, je tam zhruba s mojou váhou 105 kg, nejakých 52-53 km za hodinu, maximum pri 3. stupni. Akcelerácia je príjemná, plynulá a bez akéhokoľvek trhania. Na asfaltovom teréne je to úplne radosť jazdiť. Treťou dobrou vlastnosťou je prenášanie, určite prenášanie. A to kvôli tomu, že tá kolobežka nie je široká, dajú sa riadidla pekne dať dole a rovnako sa dá aj sklopiť a je možné ju prenášať v aute podľa mňa veľmi dobre. Nezaberie toľko miesta ako nejaké tie veľké kolobežky. Ďalšou dobrou vlastnosťou je odomýkanie, zamykanie na kľúč. Pôsobí to trošku aj lepšie z hľadiska bezpečnosti tejto kolobežky a vidíme tu na samotnom displeji aj voltmeter, ktorý je trošičku, rozdiel je v hodnote medzi týmto voltmetrom a ukazovateľom, ktorý je priamo v tom displeji. Ktorý je presnejší, to vám nie som si istý povedať. Ak to niekto vie a má to overené, tak určite nechajte komentár. Budem za to veľmi vďačný. Takisto kladne hodnotím aj brzdenie. Tie hydraulické brzdy zaberajú, keď si ich nastaví človek tak, ako ich chce mať, tak sú dobré, brzdia spoľahlivo a to je podľa mňa dobrá vec, pretože kolobežky v podobnej cenovej relácii alebo kolobežky v podobnej kategórii nie všetky majú tieto hydraulické brzdy. Takže za to tiež palec hore. Čo sa týka negatívnych vlastností, tých nie je veľa. Mne osobne vadí to, že a to prvou vecou je to riadenie, že to nemá predstavec a relatívne pre vysokého človeka to môže byť veľmi nízke, ale dá sa na to zvyknúť. Príde mi to veľmi podobné to riadenie ako na Xiaomi, čiže tiež je to takto, že to je už na úzko a krátke, ale dá sa na to zvyknúť, ale nie je to možno, že až tak príjemné, takže ak to budete chcieť kupovať, treba to zvážiť. Do nejakých 180-185 cm myslím si, že to je celkom akurát. Čo sa týka riadenia, trošku mohol byť širší nášľap, pretože keď je človek vo vyššej rýchlosti, nejazdí sa až tak úplne komfortne a vyzerá to trošičku možno, že komicky, že človek nevie tam veľmi umiestniť poriadne tie nohy. To mi trošku vadí. Pri vyšších rýchlostiach mi to určite vadí. Pri nízkych rýchlostiach je to úplne v pohode. A možno, že treťou vecou, čo je taká trošku diskutabilná vec, je to predné pruženie. Na jednej strane, ak ideme vysokou rýchlosťou na asfalte, je stabilné, nerobí žiadne wobbling alebo nejaké trhanie alebo niečo podobné, ale ak človek potrebuje prekonať nejakú prekážku, tak je to cítiť. Rozhodne odporúčam pred každou väčšou prekážkou, ak sa dá, spomaliť. Je to veľmi dôležité. Pre koho je Laotie ES10 určená? Laotie ES10 je veľmi dobrá semi-kolobežka. Semi znamená, že nie je to malá kolobežka, nie je to veľká a gigantická obľuda alebo tank. Je to stredne veľká kolobežka, možno že vhodná ako do páru k ES18, pokiaľ máte partnerku. Ak chcete jej dopriať tiež kolobežku, ktorá má dlhý dojazd a ktorá ide relatívne rýchlo. Alebo pokiaľ nechcete mať veľkú kolobežku, ale chcete sa dopraviť aj do 50 km vzdialenosti. Na to je táto ES10 naozaj dobrá.
Tým, že má veľmi podobné alebo identické telo z Janobike T10, tak bude veľa aj náhradných dielov. Tak v tomto ohľade by som sa nebal, ak by sa náhodou niečo pokazilo. Za to veľký palec hore. A myslím si, že táto kolobežka v cene nejakých od 650 do 700 eur ani nemá konkurenciu. Pretože na jednej strane máte aj sedadlo k dispozícii v balení, kto potrebuje alebo ak chce. A na strane druhej viete sa s touto kolobežkou dostať aj cez veľké kopce, alebo viete prejsť po rovine veľmi dlhú vzdialenosť. Výrobca udáva, že dojazd by mal byť nejakých na úrovni do 70 km. Mne sa podarilo urobiť zhruba nejakých 50, ale neišiel som úplne na doraz. Keďže je chladnejšie a baterka trpí, tak je možné, že 60 km dokážete spraviť pri 2. stupni a pri zapnutí duálneho motora a ekomóde. Čiže na úrovni nejakých 33 km za hodinu plus minus, v závislosti od vašej váhy. Ale čím bude chladnejšie, ten dojazd môže byť nižší. Proste baterky tým trpia. Čiže tých 70 km by sa mohlo dať urobiť možno, že pri nejakých 15 alebo viac ako 15 stupňoch Celzia. Ďakujem, že ste si pozreli túto recenziu na kolobežku Lauti ES10. Ja pevne verím, že vám zodpovedal všetky otázky, alebo takmer všetky otázky, ktoré ste sa chceli opýtať. Ak nejaké máte, zanechajte nám komentár a pokúsim sa vám ich zodpovedať. Budem veľmi vďačný, ak nám necháte like na toto video a takisto, ak sa vám video páčilo, tak odoberajte náš kanál. Ja pevne verím, že budeme mať ešte v budúcnosti viac elektrických kolobežiek, ktoré budeme môcť testovať a na základe možno, že aj našich testov sa rozhodnete, či si túto kolobežku kúpite alebo nie. Čaute.